Vyšná Rybnica, ktorá pôjde v dráhe číslo 1 a so štartovým číslom 12 Durdové, ktorá pobeží, alebo ktorí chalani pobežia vo vonkajšej dráhe. To sú tie modré prilby. Takže úsek číslo 2 máme za sebou, predávku do 3. úseku, kde je potrebné zapnúť karabínu. Športovci idú, dá sa povedať, v jednakom tempe, alebo teda rovnaké predávky do úseku číslo 4 na prenesenie ručného hasiaceho prístroja a jeho položenie na podložku. Odovzdávky do úseku číslo 5, kde pretekári zapoja prúdnicu na hadicu C. Odovzdávka do úseku číslo 6, tam je vrecúško, ktoré je potrebné položiť na podložku 50x50 cm a predávka do predposledného úseku na naskrutkovanie nasávacieho koša. A máme tam šprinty vo vonkajšej dráhe do úseku číslo 8 a opäť hadica, nadvihnúť, rozvinúť, polospojka na rozdeľovač, druhá polospojka štafetový kolík a cieľom v tesnom závese obidve súťažné družstvá. Úsek